Dobré ránko, prvý deň rysovačky roku 2025 práve začal, ideme na to. Takže raňajky budú rýžová kaša s proteínom a ešte tu mám chia semiačka. Takže na všetko zaznamenávanie cez tento deň budem používať kalorické tabuľky. To je taká jednoduchá apka, do ktorej si vlastne vieš nahodiť kompletne všetko. Vieš tam nájsť skoro každú potravinu. Stačí iba tu si klikneš, nájdi potravinu. Buď zadaš teda manuálne, ako sa to volá, alebo dokonca toto vieš aj naskenovať čiarový kód, takže je to úplne ľahké si to tam zadať. A tým si vlastne vieš pozerať, čo za deň zješ a koľko to má nutričných hodnôt a tak ďalej. Takže v mojom prípade rýžová kaša 50 gramov. Opa. Dobre, takže rýžovú kašu máme, potom proteín, to bude 40 gramov. Dobre, proteín už je a teraz už len chia semiačka, takže to cca 10 gramov. OK, všetko dokopy 100. A toto všetko už len zaliať buď horúcou vodou z kanvice, alebo môžeš teda aj kľudne s mliekom. Takže to už je na tebe. Ja to osobne radšej robím s tou horúcou vodou, pretože mlieko na ráno nie je moc dobrá vec ohľadom trávenia zrovna a vie ti to spraviť pomerne problémy. Takže ja osobne radšej dávam tú čistú vodu. OK, takže raňajky sú hotové, vyzerá to cca nejak takto. Nevyzerá najlepšie, ale nutričnými hodnotami to spraví to, čo má. takže tak, mám to tu už nahodené do kalorických tabuliek. Čiže môžete vidieť, že cca, neviem, či to je dobre vidieť, 377 kalórií majú celé vlastne raňajky. A tu je napísané, čo to vlastne všetko obsahuje. Takže tu je 33,5 g bielkoviny napríklad, 45 g sacharidov, tuky tu ukazuje aj vlákninu. Takže denný príjem, ktorý som si vlastne nastavil počas tejto rysovačky, tak bude momentálne bude tento prvý týždeň 2400 kalórií, pretože cca, keď mám dvojfázovky, takže 2 tréningy za deň a mám to teraz nastavené tak, že cca, že odsledoval som si, že týmito 2 tréningami za ten celý deň plus samozrejme kalórie, ktoré pálíš, keď žiješ, takže tie mám dokopy okolo 2500 plus minus, podľa toho, aké sú ťažké tréningy a podľa toho napríklad koľko kardia robím a tak ďalej. Ale cca tých 2500, čiže 2400 dávam preto, aby som mal tých 100 kalórií, to sa nazýva deficit, keď vlastne máš menšie kalórie. Keď menej zješ, ale viac spáliš, vtedy sa vlastne dostávaš do toho deficitu. Vlastne vtedy tvoje telo chudne, keď si v deficite. Samozrejme, netreba to preháňať a treba začať pomaličky, preto začínam momentálne na 100 kalóriovom deficite tento prvý týždeň a ideálka je posúvať tento deficit každý týždeň o 100 kalórií, čiže plus minus mesačne okolo
tých 400 kalórií v deficite vlastne už na konci mesiaca, ten posledný týždeň. Ako si nastaviť správne kalórie? Je to veľmi jednoduché a veľa ľudí si myslí, že to je veľmi zložité, ale vôbec to nie je pravda a dá sa to veľmi jednoducho zistiť a potom s tým môžeš naďalej vlastne už na dlhšiu dobu pracovať. Všetko, čo potrebuješ vedieť na to, aby si nastavil správne kalórie, je vlastne len čísielko, koľko páliš za deň a čísielko, koľko zješ za deň. To je v podstate všetko. Čiže to, koľko zješ za deň, si vieš korigovať presne, ak som ukazoval v tých kalorických tabulkách. Je to proste bezplatná aplikácia, ktorú si vieš stiahnuť. Tie kalórie, ktoré spáliš za deň, tie si už nevieš odsledovať moc v aplikáciách. To už by som skôr odporúčal takto teda nejaké fitness hodinky alebo nejaký fitness náramok, proste niečo, čo aspoň cca ti vypočíta aspoň nejaké číslo, od ktorého by sa vedel odraziť. Ale ako hovorím, v podstate je to veľmi jednoduché, netreba z toho robiť žiadnu obrovskú vedu, proste len si zoberieš to, čo spálíš za ten deň a to, čo zješ, cca si dáš jeden deň proste prehľad k to, čo vlastne dávaš do svojho tela a potom už len vlastne to jedno číslo odčítaš od toho druhého. Zistíš, ako si na tom, teda, že zistíš, či za ten deň spáliš viac ako zješ, alebo napríklad naopak, že viacej zješ ako spáliš, alebo môžeš byť aj taký neutrál vlastne, že si úplne vyrovnaný, že vlastne to, čo spáliš, to aj zješ, tým pádom tvoje telo zostáva na tom istom mieste. Takže toto si musíš zistiť, toto je veľmi dôležité na to, aby tvoje telo začalo chudnúť. Zistiť si tie svoje kalórie a čo tvojmu telu vlastne pasuje, lebo každé telo je iné, na každé telo pôsobí niečo, každá vec nejak inak, proste nie sme takí istí. OK, takže ja sa idem pustiť do týchto neskutočne krásnych raňajok a ideme potom vlastne začať prvý tréning tohto dňa. Tým bude teda cvičenie s vlastnou váhou a druhý tréning na pláne za tento deň bude beh, ktorý bude až po obede. Takže je veľmi krásne vonku, takže treba to využiť, ideme na to, majte sa zatiaľ. Oblečko by bolo, okuliarky tiež, ešte rýchlo bachnem jednu pretréningovku a ide sa na cestu. Momentálne je asi okolo 10 stupňov plus minus vonku. 10 alebo 12, tak som pozeral. Takže je veľmi teplúčko vonku, tak som sa rozhodol, že vás zoberiem spolu do parku a tam vlastne bude prvý tréning tohto dňa. Strašný protivietor, neviem, či ma je počuť, ale na ceste do parku to je neskutočné. Marec začína veľmi pekne. Vonku je krásne, ale strašne studený vietor fúka. Kokos. Ten vietor je strašný, ale inak je fajn. OK, sme v parku. Vonku je nádherné, takže ideme to naplno využiť. Ideme sa pomaličky rozcvičiť a odpaliť tento tréning. Because it's going to result in a change. You know, when people think about changing away the negative aspects, then of course you're never going to want to fucking change. You'll just stay where you are. I just let myself dissolve and disappears. It is what it is. Taký jeden menší problém, ktorý mám momentálne, tak asi pred 3 dňami plus minus som bol v posilke a išiel som z hyby vlastne s váhou, s tým opaskom a išiel som vlastne s tým, koľko som to išiel, nejakých 20 kg a išiel som na opakovania a posral som si rameno, čo ma moc akože nepotešilo. Takže som musel dať 2-dňový oddych kvôli tomu. Natieral som si to mastičkami rôznymi, proste staral sa o to a uvidíme, no čo z toho bude. Ale zaklopem si, dneska to neboli až tak moc, že by som vlastne nevedel odcvičiť, ale samozrejme treba si na to dávať bacha, pretože každé zranenie môže byť fatálne a treba tomu predísť čo najskôr. Takže slow and steady. Pomaličky ďalej zajdeš. Dnešný tréning je zameraný na
holdy, teda respektíve držanie. Takže čisto vlastne len tá poloha toho front leveru a vlastne čo najdlhšie je to držať. Takže také maximálne holdy dneska vyskúšať, čo to dá, hlavne aby ma to rameno pustilo. Ak to bude boleť, tak to musím stopnúť, ale čo už, to tiež patrí do cvičenia. Takže prvý hold, ideme to skúsiť. Po takých kvalitných 6 sekúnd si myslím. Hold 2. Zatiaľ čo mám trošku pauzu, tak sa ešte vrátim späť trošku k tým kalóriám. Celkovo si myslím proste, že treba na to dbať a proste vždycky je najlepšie, keď spálíš viac, jak zješ, proste logicky, alebo teda minimálne aspoň teda spraviť ten neutrálny bod, že vlastne nezješ viac, jak spálíš, že si na tej nule v takej rovine. Ideálne, ak nevieš viac spáliť za ten deň, jak zjesť, ale treba na to dbať, aby to bolo aspoň v tej rovine. Mám ďalšiu prestavočku, tak ešte doplním tým kalóriám teda. Ono hej, je to hlavne o tých kalóriách, ale tak samozrejme do tých kalórií sú zahrnuté všetky tie nutričné hodnoty, teda bielkoviny, sacharidy, cukry, tuky, proste sol, všetko. Vlastne to, čo všetko príjmeš, tieto nutričné hodnoty, tak to sa ti potom vlastne premení na tie kalórie a máš potom vlastne celkový počet kalórií, čo si zjedol za ten deň alebo zjedla. A hlavne pri chudnutí si treba dávať bacha na tie sacharidy, pretože sacharidy sú vlastne inak nazvané rýchla energia, tak samozrejme podľa toho aké, lebo sú sacharidy aj, ktoré trávia dlhšie, ako napríklad pečivo alebo múka, cestoviny a tak ďalej, proste ryža. A potom sú rýchle sacharidy, ktoré sa rýchlejšie dostanú do organizmu, tak to sú napríklad sladené nápoje alebo také, že rýchlejšie sacharidy, ktoré sa dostanú vlastne o mnoho rýchlejšie do obehu a dajú ti energiu. Ja som si osobne, keď som začínal a nevedel som, koľko čoho mám prijať, tak som si normálne lopatisticky do Google som si napísal proste nejaké tabulky, alebo tak som si vyhľadal na Google, že čo by som mal cca prijať, a tam vyskočili mi nejaké tabulky, kde zadaš proste svoju hmotnosť, výšku, vlastne tvoj cieľ, ktorý chceš dosiahnuť, akože váhový cieľ, a teda cca koľko asi páliš za ten deň, respektíve akú máš aktivitu za ten deň. Tam sa ťa to pýtalo, to som povyplňal, a teda samozrejme nie je to na 100% presné, ale ako hovorím, podľa mňa je stále lepšie mať aspoň nejaké číslo pred sebou, s ktorým môžeš následne pracovať, ako žiadne číslo, a vlastne vymýšľať proste, ja neviem, pol roka, že koľko vlastne asi potrebujem, a toto proste, to je zbytočná strata času podľa mňa. Takže vieš sa ľahko dopracovať k tomuto čísielku, k tým kalóriám, vlastne koľko máš prijať, koľko máš spáliť, proste to vyhľadať ľahko aj na internete. Ja som to tak skúšal a tam ti vlastne vyhodí aj všetko, čo máš za ten deň zjesť a vlastne naplniť. Čiže to sú, ako som spomínal, sacharidy, tuky, cukry, sol, proste všetko. A tie tuky podľa mňa nespadne svet, keď proste vlastne pri žiadnych týchto nutričných hodnotách nič sa ti nestane, proste keď prestrelíš náhodou nejakú nutričnú hodnotu o nejakých 5-10 gramov, proste z toho si samozrejme netreba robiť veľkú hlavu, proste psychika je veľmi dôležitá pri takýchto veciach, hlavne pri chudnutí. Takže nemôžeš si to brať proste príliš k srdcu, proste stáva sa, ja som tiež není perfektný, ja napríklad dneska som vstal o mnoho neskôr, ako vstávam bežné dni, a preto musím vlastne teraz doháňať tie kalórie. Je momentálne o 10 minút 1 hodina po obede a ja som reálne mal iba raňajky, ktoré mali, ako som ukazoval predtým, cca 340 kalórií. Takže ja v podstate nemám naplnené za tento deň zatiaľ nič, takže
treba to doháňať, ale proste takéto dni tiež budeš musieť prechádzať, keď sa vyberieš na takúto cestu, ale späť teda k tým nutričným hodnotám ešte, lebo už musím pokračovať, mám dlhú pauzu. Nič sa nestane, keď to prestrelíš, neber si to k srdcu, stáva sa, ako hovorím, ale najhlavnejšie si treba dávať bacha na tie sacharidy, lebo tie ti vedia spraviť najväčšiu tú zlobu, lebo vlastne sacharidy, keď ich prešvihneš, akože nejak samozrejme vo veľkom, že si nedáš na ne fakt, že pozor, tak v podstate máš prebytočnú energiu a tá prebytočná energia sa vlastne potom, keď už, dajme tomu v neskôrších hodinách večer, proste keď už nemáš čo na práci a dajme tomu, že ležíš alebo sedíš a proste oddychuješ už, tak sa ti táto prebytočná energia vlastne nemá ako vypáliť z tela a vlastne nemáš ju ako využiť, tak táto energia sa ti vlastne uloží do tukových zásob. Takže treba dávať bacha na túto prebytočnú energiu a strážiť si to. Rozhodol som sa doplniť ešte jeden cvik. Idem skúsiť zhyby, pull-upy vo frontleveri s gumou pre istotu, aby som sa nezranil ešte viac. Dosť ťažké to je, no. Fuj. Prvý tréning na dnes hotový. Hodinka aj 15 minút, ak správne pozerám, sa mi zdá. A ukazuje mi 499 kalórií a z toho je 393 aktívnych. Čiže vlastne aktívnych kalórií, to je to, čo spáliš počas tréningu tým pohybom, to sú tie aktívne. No a tých ostatných 100, neviem koľko, 106, hej, 106 to sú, jak to poviem, tie kalórie, ktoré spáliš len tým, že žiješ, tak v jednoduchosti povedané. Zaokrúhlime na 500 kalórií. Takže prvý tréning 500, celkové kalórie za dnes, takže až dúfam, že to bude dobre vidieť. 1732 oddychových, teda resting, to sú tie, čo vlastne pálíš tým, že ti funguje organizmus správne, tak tých mám 1057 a aktívnych je 675. Za tento deň mám spáliť asi tých 2500, to bude dokopy s tým ľahším behom dnes, pretože mal som pomerne zlý spánok, ešte vlastne to som zabudol dodať, treba dbať aj na ten spánok hlavne, pretože spánok je tá najväčšia regenerácia. Utekám domov, idem ešte bicyklom, čiže to mám ďalšie kalórie vlastne sem a naspäť. Idem hodiť obed, konečne sa nájsť, doplniť tie kalórie, pretože meškam extrémne. Potrebujem hrozne veľa kalórií ešte na dnes, okolo 2000. Musím to dohnať, ja sa idem rýchlo pobaliť a vidíme sa na obede. Tam poukážem vlastne tiež ďalšie nutričné hodnoty a tom ďalší tréning. Vítam vás pri obede, hlavná časť dňa. Extrémne meškam, mám momentálne taký deficit, že musím zjesť strašne veľa teraz, takže na prvý deň som to hneď trošku pokazil, ale nevadí. Obed bude rýža a kuracie mäso, čo to mám, kuracie mäso na šťave. Hej, mám tu ešte nejakú zeleninovú polievku, ale tak polievku to pomaly ani nahadzovať nemusím, to sú skoro žiadne kalórie. 200 g ríže a 200 g mäsa, takže idem zobrať váhu a ideme to ovážiť. 202 mi ukazuje celkom plná miska. Mám vlastne také kuracie stejky, alebo ako by som to nazval, celé prso kuracie, jak je vlastne zabalené, tak vlastne len som vyrezal tie biele časti, tie tučné časti a vlastne dal som to len na šťave potom spraviť normálne, takže musím si ešte nakrájať na menšie kúsky. Ok, nakoniec vyšlo 285. Ako tú omačku až tak moc nerátam, pretože hovorím, že to sú skoro žiadne kalórie, predsa len, lebo bolo to len trošku múky a mletú papriku som dával, takže fakt, že skoro nič, bolo to málo múky. 250 g mäsa z toho vyšlo. Cca na nejakú 1,5 minútky. Dokopy ten obed tu je nahodený, dal som tam rýžu 200 g, to vychádza na 426 kalórií,
neviem, či to je dobre vidieť, ale tak 426 a potom teda tu je to nahodené ako kurací prírodný steak a tam som dal teda 250 a to vychádza na nejakých 525 kalórií, čiže tu si to vlastne vieš pekne odkliknúť na tento riadok obed. Vlastne ukáže ti všetko, čo v tom je, takže máme tu bielkoviny. Toho mesa tam je fakt dosť, lebo však je tam v podstate 4 kg, takže 83 gramov, ale neviem, či to ukazuje správne. Tie sacharidy, 100 gramov sacharidov, čo momentálne potrebujem dosť po tom tréningu. A samozrejme nejaké tuky, tých tam je skoro 23 gramov. Celkom fajn obed, viac bielkovinový ako som čakal, ale tak nevadí. Tie bielkoviny predsa len treba na to, aby sa nestracalo svalstvo počas deficitov. Ešte mám kreatín. Deň zatiaľ vyzerá na 1360 kalóriách. Zatiaľ mám nejakých 154 gramov sacharidov. Tie bielkoviny fakt hovorím, že vyšvihol som ich, ale to vôbec nevadí, pretože bielkoviny nie sú zlé, hovorím, pokiaľ ich prestrelíš. Samozrejme nie každý deň, lebo predsa len veľa bielkovín zas, keď ich dávaš o mnoho viac, ako by si mal a každý jeden deň, dajme tomu, alebo viackrát do týždňa, tak vie ti to takisto proste, jak ti vedia bielkoviny pomôcť, tak ti vedia aj ubližiť v podstate, pretože keby si fakt, že veľa bielkovín dával, tak ti to vie spraviť nepríjemnosti proste s trávením, že by si napríklad nemohol chodiť na vecko často alebo tak, takže na to tiež treba dávať bacha. Inak tu mám tuky 28 a to vláknina. Vlákninu som trošku zanedbal, popravde nebudem klamať, to som mal vlastne iba tie chia semiačka na raňajky. Vlákninu ešte treba určite doplniť. Prvý tréning ma unavil o mnoho viac, ako som čakal. To bude asi tým horším spánkom, tak som sa rozhodol, že to chcem ísť trošku napraviť, taký poobedný nap 20-30 minút a potom sa teším na tieto moje krásne bodky. Vonku je ešte krajšie, jak predtým, jak som bol. To je neskutočné, čo je vonku. Ešte pred behom jeden menší snack. Dával 50 gramov chleba, trošku masla nejaký, trošku džemu. Momentálnych spálených za deň je zatiaľ nejakých 2300. Zjedených dokopy je nejakých necelých 1700, čiže je ešte čo doháňať. Pekne oblečený, už komplet vonku, ešte stíham svetielko. Takže ide sa druhý tréning, to je beh. Mám prichystané už hodinky a môžeme ísť teda na to. Takže hlavná téma pri tomto behu, čo som chcel ešte spomenúť, takú myšlienku, že nič nie je perfektné. Napríklad ja som vôbec dneska nečakal, že by ma tak rozbil ten špatný spánok. A teda čakal som, že to pôjde v poriadku ako aj ostatné dni, ale práve že absolútne. Fakt je cítiť dneska veľkú únavu, čo ma celkom mrzí. Ale tak každý deň není nedeľa, jak sa hovorí. Takže som sa rozhodol, že vlastne pôjdem teraz úplne taký ľahký, fakt že ľahký regeneračný beh. Čisto len proste sa tak večerne rozhýbať. Ako keby taká rýchlejšia prechádzka by som povedal, lebo už mi fakt dneska stačilo. Cítim to na svojom tele a treba trénovať s rozumom. Nechceme žiadne zranenia. A opäť naspäť k tým kalóriám. Proste celkovo ide o to byť v tých kalóriách aj flexibilný samozrejme. To je základné pravidlo, keď za ten deň spáliš viac, tak si môžeš aj dovoliť viac jedla. Ak spáliš menej, tak proste bohužiaľ musíš zjesť menej, aby si bol v tom deficite. Proste inak to nejde. Každý jeden deň není perfektný. Niekedy nebudeš mať čas na tréning, tým pádom spáliš. Dajme tomu, máš 2 tréningy za deň, jeden sa ti nedá, 50% spálených kalórií už ide preč, lebo si nestihol tréning. Tým pádom podľa správnosti, aby si udržal deficit, musíš jedno jedlo dať preč za ten deň. Takže áno, znie to strašne, ale bohužiaľ je to tak. Takže musíš byť flexibilná. Napríklad u mňa to je dneska tak, že ja to mám ešte momentálne tento deň ako v podstate takú spoznávačku, pretože vlastne ani ja sám neviem, čo moje telo ideálne teraz potrebuje. Netuším, aké presné množstvo kalórií potrebujem. Čisto som si to len tak stanovil, že aby som si zadal nejaký bod, aspoň od ktorého sa môžem odraziť a s tým budem vlastne naďalej pracovať. Takže určite odporúčam aj tebe si stanoviť takýto bod, vlastne, že keď si pozisťuješ cez
cca ako som spomínal, že môžeš cez internet si zistiť aspoň hociaké číslo a potom sa od neho odrazíš, dokážeš s ním pracovať a dajme tomu týždeň, dva, proste zapracuješ na tom a potom vlastne zistíš po nejakom určitom čase, kedy tvoje telo chudne, však predsa len všimneš si výsledky, aspoň nejaké malinké. A potom sa budeš týchto kalórií držať, nastavíš si na to nutričné hodnoty, spravíš si jedlo, ktoré bude pasovať do tých čísiel, do tých hodnot a tak toto budeš vlastne robiť dennodenne. Samozrejme striedať jedla, lebo inak by ti už bolo z toho špatne, keď isto jedol jedla každý deň. Hlavne kľúč je nelamať si s tým ťažkú hlavu, vôbec to nie je ťažké. Proste zoberieš iba to, čo spálíš, to, čo zješ, vybavené. Kokos, ten západ slnka, to je neskutočný. Dobre, ja už budem pomaličky končiť s natáčaním, lebo už je fakt vonku začína byť celkom tma, už ma ani nebude vidieť. Ja mám dneska zónu 2, čiže v skratke beh zameraný pre mňa osobne do 140 tep, to je vlastne moja zóna 2, dokopy nejakých 25 minút, ak sa nemýlim toto kolečko, takže veľmi ľahký tréning a ozvem sa teda potom pri večeri a dáme si aj súhrn vlastne celého tohto dňa, že vidíme sa potom. Večeru tu už mám prichystanú, 4 vajcia, 50 gramov chleba, ten čo som mal vlastne pred tým behom. Mám tu 10 gramov maslo, 90 gramov rajčiny, 45 gramov paprika a 90 gramov uhorka. Mám to tu všetko prichystané, som si už dal maslo, sa mi pomaličky robí. Celá večera má 571 kalórií. Celý deň vyzerá zatiaľ takto, plus minus nejakých tých 2300 necelých spálených. Mám momentálne 2660. Ešte túto večeru a potom asi, neviem, ešte niečo maličké na dorovnanie tých kalórií a to už bude vlastne všetko za tento deň. OK, takže ako si tak pozerám kalorické tabulky a teda vlastne aj hodinky spálené kalórie za tento deň, tak hovorím, že tento prvý deň, ako som aj pri behu spomínal, je čisto taký experiment. Fakt, že experiment, kedy proste spoznávaš to vlastné telo, dávaš si dokopy tie kalórie, proste nie, to je priamo nemožné proste odhadnúť na prvýkrát, na prvý deň fakt, že čo to tvoje telo potrebuje. Napríklad ja mám momentálne skoro necelých 2800 kalórií spálených, čo mi ukazujú hodinky, čo proste taktiež nemusí byť absolútne pravda, ale hovorím, že aspoň sa od niečoho môžem odraziť. A povedal som, že potrebujem 100 kalórií deficit, čiže začínam fakt veľmi pomaličky s týmito deficitmi. A aplikácia mi ukazuje 2564, dúfam, že to je dobre vidieť. Takže plus minus ľahká matematika, som nejakých 200, áno, vychádza to tak okolo 200 momentálne v deficite. Ale to už mám vlastne teraz zapísaný ten snack, čo som hovoril. Moc ma popravde nebaví tieto naháňačky vlastne tých kalórií, však lebo je 8:30 večer. A vlastne teraz ešte musím toto zjesť, tento snack, aby tie kalórie som dohnal, aby som nemal taký veľký deficit a hlavne musím to zjesť teraz, pretože pred spaním to nie je moc dobre jesť. Potrebujem sa dobre vyspať a zregenerovať po tomto ťažkom dni. Tu je snack. Takúto malú misku. Cereály, toto mám Nesquik, dal som tam trochu mlieka. Tu je to nazvané ako druhá večera, je 250 cc. Máme tu už konečnú a idem vlastne teraz ukázať celý ten súhrn. Ja som si musel dať ešte ďalšiu misku, aby som dohnal tie kalórie. Nečakal som absolútne, že toľko dneska toho spálim. Celý deň vlastne všetko som si zaznamenával. Malo by to byť úplne presne. 2727 kalórií je dokopy vlastne celý deň. Spálených kalórií mám 2854 momentálne. Čo by som ešte tak tomuto povedal, tomuto prvému dňu tejto rýsovačky. Musíš byť trpezlivý, proste chce to nervy. A hlavne toto doháňanie týchto kalórií, to je proste strašné, ale niekedy sa to stať môže a mne sa to stalo akurát tento deň. Dáme si teraz takto na konci ešte vlastne zhrnutie všetkých tých vecí, čo som hovoril a spomínal teda vlastne v tomto videu o tých kalóriách, ako si ich správne nastaviť. Že poprvé, jednoznačne odporúčam nainštalovať tú aplikáciu kalorické tabulky. Fakt je to veľmi dobrá apka na toto, aby na tieto
na toto trackovanie tých kalórií vlastne. Druhá vec, čo som spomínal, že dostať sa do deficitu vlastne spravíš tak, že zoberieš číselko, ktoré ti ukazuje, koľko za deň spáliš a číselko, ktoré ti ukazuje, koľko za deň príjmeš, teda respektíve zješ. Deficit je to číslo, keď odčítaš tieto dve. Ja som to mal dneska, že dajme tomu, že zaokrúhlime tých 2900 spálených a 2700 proste niečo zjedených. Takže keď som dal tých 2900 minus tých 2700 plus minus, tak mi vyjde proste číslo 200 a 200 je ten môj deficit za tento deň. Som ako keby 200 kalórií v mínuse, čo znamená, že moje telo by malo, uvidíme ako sa zachová po tomto týždni, ale malo by chudnúť. Treba to všetko pomaličky, samozrejme, preto začínam takto na takýchto malých číslach a aj ty by si určite mala začať proste na takýchto malých číslach. Väčšie čísla sú veľký skok pre telo a nie je to vôbec dobré. Potom ďalšie, čo som spomínal, bolo ohľadom sacharidov, takže treba si dávať bacha na tie sacharidy, ešte raz opakujem, pretože ako som aj spomínal v parku vlastne o tej prebytočnej energii, že ty keď príjmeš veľa tých sacharidov za deň, a že náhodou aj prešvihneš kalórie, tak sacharidy sa rovnajú energia. Proste tak to je. A teda vysvetľoval som, že sú aj pomalé, aj rýchle sacharidy. Sú teda energia a túto energiu, ak jej príjmeš veľa a tým pádom ju nevieš využiť všetku, tak táto energia sa ti vlastne vstrebe do tela, do tukových zásob. Čiže nie je to dobré. Fakt treba si trackovať tie sacharidy, pretože vie ti to spraviť veľmi zle. A posledná vec, teda čo som spomínal hlavne pri behu, tak je tá flexibilita. Proste musíš rátať s tým, že niekedy sa stane to, čo aj mne dneska. Nikdy nie je nič perfektné. Treba dbať hlavne na tú regeneráciu. Vlastne tie kalórie, nebudeš páliť každý jeden deň proste, že stanovíš si, že OK, 2500 je môj cieľ a ty si to môžeš povedať, ale tvoje telo to nemusí proste spraviť, nemusí to prijať. Ty každý jeden deň nebudeš páliť 2500, budeš mať proste každý jeden deň vlastne vypočítané všetky tie tvoje makronutrienty a proste nutričné hodnoty budú tip-top a budeš vedieť, čo všetko máš jesť, ale tak to proste nebude. Každý jeden deň proste budú tam nejaké tie malinké výkyvy, takže treba sa na to pripraviť. Hlavne keď máš aj oddychový deň, tak proste tam tie výkyvy budú ešte o mnoho väčšie v porovnaní s tými dňami, kedy máš vlastne tréning, či už jeden alebo dva, to je jedno. Zas opäť cez ten oddychový deň menej spálených kalórií, pretože nebudeš sa hýbať. Samozrejme môžeš mať aktívny oddych, napríklad, že sa pôjdeš poprechádzať, ale tie kalórie stále nebudú tak vysoké, ako keď máš, dajme tomu, jeden alebo jak ja, dvojfázovky. Musíš sa pozrieť na ten jedálniček, môžeš mať všetko naplánované, ale keď budeš mať oddychový deň, tie kalórie klesnú. Dajme tomu, že nespálíš 2400, jak keby si trénoval za ten deň, ale spálíš 2000, alebo možno aj menej, nejakých 1900 alebo 1950, proste také niečo. Tak tým pádom musíš ubrať z jedla, z porcií, to je logické, pretože nemôžeš mať tie isté porcie vlastne keď cvičíš a tie isté porcie keď necvičíš. Pokiaľ chceš chudnúť, samozrejme. Tam treba potom hľadiť na to, že treba znižiť tie porcie a skorigovať si to. Každý jeden deň sa proste budeš hrabať v tých kalorických tabulkách a budeš si to pozerať, pretože ak chceš niečo dokázať, tak proste táto cesta je proste taká. Ale dá sa na to zvyknúť. Ja už to idem robiť teraz druhý alebo tretí rok, teraz presne neviem, takže ja už akože viem pomaličky, čo od toho čakať. Ale samozrejme chcem aj teba na to pripraviť a preto robím aj toto video, aby som poukázal vlastne, že ako si správne nastaviť tie kalórie, pretože mne to osobne niekedy robilo dosť problém a nevedel som ako začať. Teraz už ako to viem a nabral som nejaké vedomosti ohľadom toho, tak sa veľmi rád chcem s vami o to podeliť. Máte to tu. OK, to by bolo vlastne k tomuto videu všetko. Tento môj prvý deň rysovačky oficiálne teda začal a už sa za chvíľočku aj končí. Už je neskoro večer a ja za chvíľku idem si láhnuť. Dúfam, že sa ti video páčilo. Ak áno, budem rád za každú reakciu, či už nejaký like, koment, proste nejaká odozva, bol by som za to veľmi rád. Dúfam, že som ti pomohol a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahoj.